Ahoj a vítaj na kanáli Spánková veda. Dnes večer vstúpime do skrytej vrstvy reality. Do sveta, ktorý ťa obklopuje každý deň a predsa zostáva tesne za hranicou tvojho vnímania. Röntgenové lúče sú zvláštnou formou svetla. Prechádzajú kožou, zastavia sa v kostiach a putujú naprieč vesmírom, nesúc príbehy z miest, ktoré nikdy nenavštívime. Je to svet, kde sa svetlo správa inak, než sme zvyknutí, kde sa pevné predmety stávajú priesvitnými, kde vzdialenosť a tma odhaľujú prekvapivé pravdy. Röntgen nám umožňuje nahliadnúť do ľudského tela, do strojov, do starovekých artefaktov, aj do najnásilnejších udalostí vo vesmíre. Zmenil medicínu, pretvoril vedu a odhalil svety, ktoré boli tisícročia neviditeľné. Od nemocničných izieb až po vzdialené galaxie, toto neviditeľné svetlo spája najmenšie štruktúry hmoty s najväčšími štruktúrami kozmu. Keď sa do tohto sveta ponoríme, zistíš, ako röntgen odhaluje to, čo čas, vzdialenosť a tma zvyčajne skrývajú. Ukáže poškodenie skôr, než sa niečo zlomí. Chorobu skôr, než sa zhorší. Sily skôr, než vyprchajú. Ak máš rád tieto pokojné výpravy, môžeš podporiť kanál lajkom alebo odberom. Pomáha to ďalším nájsť si cestu sem, jednu ospalú dušu po druhej. Teraz však spomal. Nechaj dých zvolniť. Nechaj telo zmäknúť. A myseľ nech sa usadí do ticha. Začnime. Koncom 19. storočia Wilhelm Conrad Röntgen experimentoval s elektrickými výbojmi v sklenených trubiciach. Jedného dňa si všimol, že obrazovka vzdialená niekoľko metrov začala svietiť. Niečo neviditeľné opúšťalo prístroj, aktivovalo materiál na diaľku. Keď medzi zdroj a fotografickú dosku vložil ruku, výsledok bol ohromujúci. Kosti sa objavili ako svetlé tvary. Kov ešte jasnejšie. Nebola to kresba ani odhad chirurga. Bol to dôkaz. Telo sa dalo preskúmať bez jediného rezu. Tento moment zmenil medicínu aj pohľad vedcov na samotnú hmotu. Pripomenul, že príroda stále ukrýva prekvapenia priamo pred nami. Čoskoro sa však ukázalo, že röntgen môže poškodzovať živé tkanivo. Účinky neboli dramatické okamžite. Boli tiché a kumulatívne. Opakované vystavenie spôsobovalo popáleniny kože či vypadávanie vlasov. Postupne sa pochopilo, že ide o poškodenie buniek, ktoré nestíhajú opravovať sami seba. A tak sa z novinky stal profesionálny nástroj. S meraním, s pravidlami, s rešpektom. Nie strach, ale zodpovednosť. Dnes röntgen využívame na nespočetných miestach. V paleontológii dokáže odhaliť fosíliu ešte skôr, než sa dotkne kladivo. Umožní vidieť, kde presne sa kosť v skale nachádza, aká je hrubá a kde hrozí prasknutie. Je to ako preskúmať jaskyňu skôr, než do nej vstúpiš. Na letiskách dokáže skener za pár sekúnd premeniť kufor na mapu hustôt. Kov vystúpi jasne, organické materiály inak. Systém nečíta názvy. Číta reakciu hmoty na neviditeľný lúč. V múzeách röntgen odhaľuje obrazy pod obrazmi. Staršie kompozície, zmenené pózy, skryté náčrty. Umožňuje vidieť váhanie aj odvahu umelca, ktoré nikdy nemali byť súčasťou finálneho diela. Sochy prezrádzajú vnútorné klince, opravy a nosné konštrukcie bez toho, aby sa museli rozobrať. Archeológovia skúmajú múmie bez porušenia obväzov. Vidia amulety, šperky, vrstvy tkaniny, všetko s rešpektom k minulosti. V medicíne röntgen pomáha veterinárom liečiť zvieratá, ktoré nevedia povedať, kde ich bolí. Odhaľuje zlomeniny, cudzie predmety, pľúcne problémy. Zuby sa zobrazujú jasne, pretože sklovina je jedným z najhustejších tkaní v tele. Medzi zubami sa dajú zachytiť kazy ešte skôr,
než začnú bolieť. Kosti zastavujú röntgenové lúče vďaka minerálu hydroxyapatitu, bohatému na vápnik. Mäkké tkanivá prepúšťajú viac lúčov a preto sa zobrazujú tmavšie. To, čo vidíme na snímke, nie je samotná kosť. Je to mapa energie, ktorú lúč stratil na svojej ceste telom. Počítačová tomografia ide ešte ďalej. Z mnohých uhlov vytvorí trojrozmernú mapu tela, rezy, vrstvy, detailné pohľady. Zdroj röntgenu sa otáča okolo pacienta v sekundách a zbiera obrovské množstvo dát. Röntgen sa však nezastavuje na Zemi. Vo vesmíre odhaluje čierne diery, ktoré sami nesvietia, no ich okolie žiari extrémnou energiou. Odhaluje pulzujúce neutrónové hviezdy, žeravý plyn v galaktických zhlukoch, pozostatky supernov, kde sa násilie mení na chémiu. Atmosféra Zeme väčšinu röntgenového žiarenia pohlcuje, našťastie pre život. Preto sa teleskopy museli dostať na dňu. A keď sa tak stalo, vesmír sa ukázal hlučnejší, horúcejší a dramatickejší, než sa zdalo vo viditeľnom svetle. Röntgen pomohol odhaliť aj štruktúru DNA. Kryštalografia umožnila vedcom zrekonštruovať usporiadanie atomov z difrakčných vzorov. Neviditeľné sa stalo merateľným. Biológia získala mapu. V radioterapii sa rovnaký princíp používa opačne. Nie na zobrazovanie, ale na cielené poškodenie nádorových buniek. Lúče sa tvarujú, modulujú a presne smerujú tak, aby zasiahli nádor a čo najviac šetrili zdravé tkanivo. Bezpečnosť je dnes základom. Dávka sa riadi časom, vzdialenosťou a tienením. Olovené zásteny, dozimetre, kalibrácie prístrojov. Neviditeľné riziko sa mení na merateľné číslo. Radiológovia sa učia čítať jemné tiene. Tenkú líniu zlomeniny. Nezvyčajné stmavnutie v plúcach. Obráz nie je fotografia povrchu. Je to interpretácia toho, čo lúč stratil a čo prežilo jeho cestu. Röntgen zmenil medicínu z kvalifikovaného odhadu na merané videnie. Dal nám možnosť nahliadnúť dovnútra bez skalpela. Prepojil fyziku, biológiu a vesmír do jednej myšlienky. Neviditeľné svetlo stretne hmotu. A hmota prezradí, čím je. Keď sa na chvíľu zastavíš, uvedomíš si, aký široký je tento svet. Od zlomeného prsta až po kolíziu galaxií. Od zubnej výplne až po pulzujúcu hviezdu. Teraz však môžeš nechať tieto obrazy pomaly rozplynúť. Uvoľni čelusť. Nechaj plecia klesnúť. Dýchaj pomaly. Nemusíš si pamätať každý detail. Stačí vedieť, že svet je plný tichých zázrakov. Aj tých, ktoré nikdy neuvidíš vlastnými očami. Spí pokojne. Dobrú noc.